Repro štúdio uvádza Bohuž DLM pre Honzu. Bratu, je to dávno, presne 33 rokov, čo prišlo na svet dieťa a otvorilo oči. Mám pre teba darček, písaný touto slohou, započúvaj sa a ver, že nie je pochyb. Kristové roky, to je milník v živote, môžeš konfrontovať, čo si dokázal, prajem ti všetko naj. Úplne bytostne som rád, že človek človekom ostáva. Honzo má skvelú mamu a svojho syna, brata, svoju babu, to je tvoja rodina. Crazy Bohuška poznáš už nejaký ten piatok a vieš, že každý deň sa schováva v nový riadok. Tento deň si zaslúži, aby sa tiež písal, premýšľam, čo vravím. Nie je to freestyle, takže čo si zažil, posily iba teba, aj keď viem, že niekedy chytíš nerva, vôbec to nevadí, páč, život ide ďalej a ty tu a teraz pol decáka nalej. Prajem ti zdravie a poslušného Jirku a trochu viac času, aby si to všetko mohol stihnúť. Jo Honzo, toto je pre teba. Kristové roky, pamätaj, všetko naj. Jiří rastie ako z vody, za chvíľku zbehne schody a o niečo neskôr ti pôjde do školy. Homie, nech sa ti splnia sny aj povinnosti, život ti bude dávať iba dobré skúsenosti. Toto je pecka pre teba, v poradí už druhá, ale našťastie už není taká smutná, ba naopak včul dávam ako veselá hmota. Nech ťa v živote, prosím ťa, netlačí bota, problém vyrieši hlava, srdce, nechaj dýchať. Viem, že ty si ako loď, čo má prístav, takže všetko naj. Honzi, nech sa ti darí, buď sám sebou, tátou a úsmev to spraví. Honziku, přeju ti všechno nejlepší, hodně zdravíčka, hodně štěstíčka a hlavně tu lásku, kterou ty si zasloužíš. Máma.